Tak, to je ono. Nachádzame sa na mieste, kde sa realizovala prvá etapa projektu Obnova hradu spája komunity. Sme pri Hranolovej veži a výsledkom nášho murárskeho workshopu sú práce na konzervácii časti steny. Stabilizovala sa najviac ohrozená časť. Tento múr bol v podstate táto časť vybudovaná úplne na novo a hrozilo zrútenie tejto vrchnej časti, takže týmto zásahom sa podarilo zachrániť kus hodnotného múriva. Zvyšné kamene sme doplnili a prešpárovali. Zároveň prebiehal archeologický výskum, keďže sme nevedeli, čo nás pod zemou čaká, aké zaujímavosti a tajomstvá, bolo potrebné odkryť zhruba 3 metre hlbokú sondu práve na tomto mieste. Takže dobrovoľníci sa podielali aj na výkupových prácach, oboznámili sa s archeológiou a na základe nových poznatkov budeme môcť vedieť zrekonštruovať alebo doplniť a zakonzervovať aj túto časť bašty. Tretia časť nášho projektu spočívala v tesárskom workshope a jeho výsledkom je hradný prístrešok, o ktorom si povieme